Vítaj, moje meno je Miroslav Reiter a v tomto videu si spolu ukážeme, ako sa pripraviť na certifikačnú skúšku, tzv. Exam MO 100. A skúška sa týka Microsoft Word, konkrétne verzie 2019, ale aj Office 365. V prípade, že jedného krásneho dňa sa budeš chcieť certifikovať na Microsoft Word, tak toto je vstupná skúška, aby si dosiahol úroveň mierne pokročili až pokročili. Existuje aj pre verziu 2016, ale vzhľadom k tomu, že dneska máme rok 2020, no a najnovšia verzia je 2019 za Office 365, budeme pracovať s tou najnovšou verziou. Tým, že absolvuješ túto skúšku, získáš tzv. Titul MOS, čiže Microsoft Office Specialist. No, poďme sa najprv pozrieť, že kde nájdeš informácie priamo k certifikačnej skúške, inak povedané to, čo mám teraz otvorené. Ak by si si otvoril oficiálnu stránku Microsoftu, mne to samozrejme automaticky presmerovalo na slovenskú verziu a navyše som prihlásený. Každopádne nie je potrebné byť prihlásený, ale do budúcnosti je veľmi vhodné mať registráciu, keďže to bude potrebné ku skúške. No a všimni si, v hlavnom menu, to znamená v hlavičke, máš položku, že všetko Microsoft. No a nájdeš tu tzv. Dokumenty alebo documents, po prípade priamo vzdelanie. Ak by si klikol na dokumenty, tak sa automaticky dostaneš na stránku s dokumentáciou, preto sa voláš Docs. Vidíš, že aj naša stránka sa zmenila a presmerovala. A je tu aj položka, že začať s výukou. Presmeruje ťa to do časti, že Learn alebo vzdelávanie, kde mimochodom nájdeš aj nejaké kurzy zadarmo, spolu aj s videami, s hororovými testami, ale tie sa väčšinou týkajú nástrojov ako Power Business pre Business Intelligenciu alebo Business Intelligence, po prípade Power Up, ktorý sa používa na prácu a vytvorenie aplikácií. Každopádne sú tam aj nejaké veci k Microsoft Office. Nás ale bytostne zaujíma Microsoft Word, preto zase v hlavnom menu máš položku certifikácie, no a keď si ju rozklikneš, dostaneš sa buď prehľadu, ale ja by som išiel automaticky prehľadávať certifikácie. Pozor, táto stránka, ktorú tu už vidíš, môže byť samozrejme aj v anglickom jazyku, takže nelakni sa, ak tu budeš mať v URL NUS, dá sa to rovno prepísať na SK, inak URL je samozrejme po anglicky, vždy celá, takže buď to môže mať v slovenskom jazyku, ak si bol aj prihlásený, alebo teda dosiel si zo slovenskej stránky, alebo keď ješ slovenské verzie stránky, alebo v prípade, že anglické, tak tam budeš mať tu na URL NUS. Skúška je samozrejme v anglickom jazyku, ale teda ja ti to vysvetlím vždy v tom slovenskom a v anglickom. Výborne. Všimni si, že po pravej, respektive po ľavej strane z nášho pohľadu je filter a máš možnosť rozkliknúť to buď na úrovne, alebo typy certifikácií, po prípade rovno, či ťa zaujíma certifikácia alebo skúška. Vypovieš, že to je certifikačná skúška, to je v poriadku. Vyber prosím ťa rovno položku MOS, čo je teda ešte raz krátka pre Microsoft Office Specialist. Takto si to vyfiltroval, dostal si 17 výsledkov, no a vidíš, že medzi nimi nájdeš okrem iného Excel, PowerPoint, no a my sa budeme bytostne rozprávať o Worde, takže treba dávať vždy pozor na to, že akú tam máš verziu. Všimni si, že keď sa pozrieš nižšie, tu je napríklad, že Word, ale pozor, tu je napísané, že 2016. Takže treba na to dávať pozor, ano, aby si náhodou omylom nevybral nejakú staršiu verziu, pretože my sa rozprávame o tejto skúške s označením MO100. Takže vidíš Word a Word 2019 a vidíš tam mierne pokročili používateľia, Office a podnikoví používateľia. Čiže bavíme sa teda o mierne pokročilé až pokročilé úrovni. Takže to je ono. No v prípade, keby si zaškrtol mierne pokročili, tak to vieš lepšie vyfiltrovať a máš ich tam rovno 11. A keby si ešte moc chcel, tak aj tu v produktoch, keď vyklikneš Word, alebo od začiatku vyklikneš Word, zistíš, že ti tam ostanú dve skúšky, buď verzia 2016, alebo 2019. Dajú sa ešte teoreticky vybaviť 2013 alebo 10, ale to už je skoro mŕtve, takže rovno budeme používať práve verziu 2019. Ak by aj v budúcnosti jedného krásneho dňa bola verzia 2000, vymyslím si 21 alebo 2023 alebo ja neviem 2, tak stále tie veci budú relevantné, pretože budeme ukazovať aj veci, ktoré súvisia s Office 365,
takže z Word online ako keby. Takže je to všetko relevantné. Takže keby som si klikol priamo na Word Associate, tak sa dostane k informáciám certifikačnej skúške. Všimni si, že do URL sa mi si stalo zase, že CZ. Vždycky také smiešné, že Microsoft má teda rôzne varianty jazykov, ale teda výstupujeme vždy väčšinou pri týchto skúškach anglický jazyk. Čiže toto už je NUS. Takže, o čo v tejto skúške pôjde? No pôjde o to pracovať efektívne s Wordom a na to, aby si si potvrdil, že tak skutočne je, by si mal absolvovať túto skúšku. Všimni si, že individuálne vzdelávanie, približne 150 hodín inštruktovaného vzdelávania alebo skúseností na to, aby si mohol povedať. Čiže väčšinou je tá predispozícia, že 150 hodín. My máme rýchlo kus geniality, takže sa pôjdeme na to rovno pozrieť. Cena je plus minus tých $100. Ak by si vybral aj Slovakia, tak ono sa to automaticky bohužiaľ neprepne na eurá. Plus treba ešte zarátať cenu jednotlivých samozrejme spoločností, napríklad IT Academy, ktoré si účtujú cca 40 až 60 eur za poplatok ešte ďalší, za to, že tam môžeš prísť a riešiť to. Takže cena skúšky, ale aj za to, že tam niekde môžeš tú skúšku vykonať. Čiže rátaj okolo tých 100, 140, 150 eur. Záleží samozrejme od toho, aká je momentálne aký kurz doláru, doláru voči euru, či je vyššie, menšie, ako to rastie. No a to, čo treba ku skúške vedieť, sú následovné oblasti. Poprvé, manažovanie dokumentov, to znamená správa, vytvorenie, vymazávanie, úpravy, vkladanie a formátovanie samotného textu, paragrafov, čo sú odseky a sekcií. Paradoxom je, že veľmi často na skúške sa spomína slovo sekcia, ale je to myslené ako oblasť, aj keď reálne existujú sekcie ako typ v podstate objektu. Takže väčšinou sa bude myslieť, že to je nejaká časť dokumentu, čo je reálne sekcia, ale nebude sa väčšinou pracovať priamo so sekciami. Paradox. Potom manažovanie tabuliek a zoznamov, to je veľmi dôležité. Ak si náhodou pracoval v Exceli s tabulkami, ale nie vo Worde, tak je načase sa naučiť s nimi pracovať aj vo Worde. Pretože nestačí len skopírovať niekedy tabulku z Excelu, ale niekedy potrebuješ robiť doplňujúce úpravy, ako zoradenie, spájanie buniek, zmenu štýlu, rozdeľovanie, autofit, to znamená automatické prispôsobenie stĺpcov alebo šírky stĺpcov, ak chceš. Takže určite veci, ktoré sa týkajú tabuliek, to znamená ich riadenie, relevantné a to isté aj zoznamy. Tým sa myslí číslené, číslované zoznamy. Zmena napríklad ich úrovne, či už vyššie, nižšie, aby tam bol obrázok, aby tam bol, myslím, zaškrtávacia fajtka, aby tam bola gulička a tak ďalej. Vytváranie a manažovanie referencií, toto je veľmi dôležité. Na tomto často ľudia troška niekedy pohoria, aj keď tie referencie nie sú veľmi nejako náročné. Keď si v minulosti náhodou robil nejakú diplomovú prácu, bakalárskú, dizertačnú seminárku, tak väčšinou, keď chceš skutočne vytvárať obsah, tak jak sa patrí a nie len, že ty si to napíšeš 1, 2, 3 a potom riešiš, vymyslím si, zdroje v podobe, že napíšeš meno autora, samozrejme jeho priezvisko a napíšeš, ja neviem, pomlčku, dvojbodku a jeho dielo, tak toto, to znamená referencie, slúžia na to, aby si zvládol bezpečnosť citácie, ďalej zdroje tabuliek, zdroje obrázkov, rovnako aj samozrejme okrem citáciu bibliografiu spomínanú, oznámky pod čiarou, takže je to krížový odkaz, je to skutočne relevantné. A ešte sú tam dve kategórie, a to je vkladanie a formátovanie grafických elementov, tým sa myslia smart arty, word arty, ale rovnako napríklad aj obrázky a ilustrácie tvary. Takže vieš napríklad tam vložiť nejaký tvar a naformátovať ho, či to bude srdce, alebo či to bude nejaký obdĺžniček, štvorec, alebo textové políčko, alebo napríklad nejaký vývojový diagram, kde budeš mať procesy firmy. Alebo Wordar, lebo robíš nejakú jednoduchú reklamu. No a posledná, veľmi dôležitá vec, na ktorej tiež ľudia niekedy majú problém, a to je spolupráca alebo kolaborácia, ak chceš. Ide o to, že mal by si schopný vedieť pracovať s komentármi, s poznámkami, rovnako aj
s riadením zmien, tzv. Track changes. Pretože v reálnych situáciách života a smrti nefunguje len tak, že ty si tam sám v tej organizácii, firme alebo v nejakej skupine ľudí, ale pracuješ v týme. A preto potrebuješ, keď si napríklad aj vedúci alebo máš zodpovednosť za nejaký projekt alebo za nejakých ľudí, riešiť sledovanie zmien, aby si povedal, ktoré zmeny niekto príjme a ktoré niekto nepríjme. A to je dosť fundamentálna vec, takže ak si nepracoval so sledovaním zmien, je na čase. Pod tým, keď si klikneš na download exam skills outline, tak tam máš kompletnú osnovu v krásnom PDF-ku, kde je to pekne rozpísané jednotlivé kapitoly. Vždycky začiatočníkom alebo ľuďom, ktorí sa idú interesovať alebo nemajú teda až takú skúsenosť so skúškami, odporúčam prejsť si jednotlivé tieto kapitoly a podkapitoly s odrážkami, ktoré sú tu. Ak vieš, ideš ďalej. Ak nevieš, dáš si nejakú fajfku, že k tomuto sa musíš dopracovať alebo to zopakovať. Takže platí zásada, že ty si povieš, že no, však ja pravidelne pracujem s dokumentami a navigácia mi nerobí problém. Úprimne, 70% ľudí doteraz nevie pracovať dobre s navigáciou. Napríklad veľa ľudí nevie, že vyhľadávanie vo Worde je dvojakého typu. Napríklad. Takže ako nájsť nejaký konkrétny nadpis, sekciu alebo časť textu, ktorú potrebuješ. A tým nemyslím, že dám, že vyhľadaj a hľadám slovo Karol. Predstav si, že potrebuješ ísť na ktorej to strane. Takže vyhľadávanie textu, prelinkovanie lokácií, presúvanie objektov v dokumente. No a napríklad aj zobrazovanie symbolov, ale aj skrytého textu, lebo neviem, môže skryť text. Pri formátovaní je to teda napríklad nastavenie strany. Ideš niečo tlačiť, aplikovanie rôznych štýlov, kladené modifikácie hlavičky a petičky. Ak sa s tým nekamaradiš, je na čase. Rovnako je tam veľmi veľa úloh, ktoré sa týka práce s pozadím. To znamená vodoznaky, úprava farby, orámovanie. Rovnako sú tam úlohy na certifikačnej skúške, ktoré sa týkajú ukladania vzdialených dokumentov. Hlavne podotýkam ohľadom ukladania. Niekto ti povie, ulož to ako RT formát, ulož to ako čistý text, ako plain text, ulož to napríklad ako .x, čo je Document Template XML Structure, alebo skratke šablóna, šablónu. Ďalšia kapitola, na ktorej často ľudia pohoria, sú inšpektory, issues, to znamená inšpektory alebo analyzátory, môžeme to tak pekne nazvať, rôznych problémov, alebo accessibility, a to je prístupnosti v tom danom dokumente. Ty napríklad chceš celý dokument preskenovať. Sú tam napríklad hlavičky, petičky, skryté napríklad texty, alebo sú tam nejaké objekty, ktoré si neželáš. Presne tá kompatibilita. V mojej verzii je to kompatibilné, alebo naopak otvoril som si súbor s príponom .docs, ale nie .docx, ale .docs. A dajme tomu, že sú tam nejaké nekompatibilné veci. Takže toto, čo vidíme, je samozrejme ešte raz detailná osnova, takže odporúčam si ju samozrejme prejsť, keďže toto nás čaká. Fajn. Na otázku, ako sa budeme testovať a ako to budeme robiť. Budeme používať tzv. Gmetrix, takže dobre si tam vytvoriť konto do budúcna, keby ste chceli používať tú originálnu aplikáciu. Funguje vždy prístup na rok. Od nás máte už dokumenty, ktoré budete môcť otvoriť a na nich to budete testovať. Takže Gmetrix. Fajn. Potom .com. Tu na v časti produkt máš možnosť vybrať si, samozrejme pre Microsoft Office Specialist, všimnite si, máš tam, že Word Associate 365/2019, takže to je ona. Klikneš na ňu a toto je samozrejme aplikácia s praktickým testom, len čisto pre Word. Moja rada, predpokladám, že do budúcnosti, keby ste chcel certifikovať a nejaké ďalšie veci, odporúčam kúpiť tento za $75. Dokonca tam majú chybu, že okrem toho, že tam budeš mať Microsoft Office, tak tam budeš mať napríklad Unity, aby si sa chcel zaoberať herným napríklad engineami, dizajnom a tvorbou videohier, pokrype tam IC3, na digitálnu certifikáciu, digitálne veci, marketing, reklama, takže, alebo kompiašie niekedy. Takže určite odporúčam potom kúpiť rovno za $75 túto. Ak chceš mať tú aplikáciu a chceš si to vyskúšať priamo prácu s tou aplikáciou, že ti nestačí len mať otvorený teraz Word. Aj keď tá aplikácia sa vždycky naviaže priamo na Word. Fajn.
Super. Takto už vyzerá aplikácia, pokiaľ bude nainštalovaná. Aplikácia sa inštaluje typu Next, Next, Next. Takže v prípade, že si to zakúpiš, tak tu na download si budeš môcť samozrejme ten Gmetrix stiahnuť. No, priamo teda na stránku oficiálne. Dobrá správa je, že to funguje aj pre Mac. Takže keď niekto povie, že no ale ja mám Mac, môžem skúšať na Macu. Ale pozor, keď prídeš do certifikačného strediska, tak nerátaj s tým, že tam bude mať Mac. Takže budeš si musieť trošička zvyknúť na tým, že jak si zvykni na ten Windows. Windows má vždycky potom viacej funkcií ako Mac. Ja viem, možno to znie pre niekoho tak hnusne, ale proste je to fakt. Aj to rozhranie má rozdiely, takže odporúčam študovať, robiť to pre Windows. Okay. Nič proti použiť to Macu, sám mám tiež Mac, ale teda hlavne používam Windows. Je tu aj príručka, keby si vedel, ako to používať, ale je to veľmi jednoduché. Keby si náhodou mal nejaký zastaralý operačný systém, tak áno, je tu aj pre Vistu alebo Turecký XP. Požiadavky sú pomerne priaznivé, takže nie je potrebné mať, myslím si, nejaké strašidelné notebooky výkonné, takže vidíš 1 GHz procesor, 1 GB RAM, 250 MB na disku. Moja rada skôr tých 500 minimálne, nie 250, k tomu sa dostanem, že je to uložené. No a keby si chcel sa v budúcnosti aj certifikovať na nejaké Adobe produkty, tak treba mať tie nainštalované, ale pre Microsoft Office treba nainštalovanie, neveríš, Microsoft Office. Čo keď budeš mať nie verziu 2019 a 2016? Bude to fungovať? Bude to fungovať. Aj 2013 bude to fungovať, akorát, samozrejme, keď budeš mať nejaké úlohy spraviť, nedostaneš za ne body, pretože to tam nie je. Odporúčam rovno hneď v tomto okamihu, to sa zároveň na to pozeraš, nastaviť si Microsoft Office po anglicky. Pretože to opakujem, skúška je v anglickom jazyku. A je praktická. To znamená, nie je tam test ABCD a budeme spolu robiť za chvíľu cvičenia, zadania. A podotýkam ešte raz, len v anglickom jazyku. Žiadny český jazyk, žiadny slovenský ani nebude nikdy. Takže v anglickom jazyku. Takže klikneš na ponuku Start, hlavý dolný roh a v rámci všetkých programov, ja mám troška upravenú ponuku Start, by si hľadal nástroje balíka Microsoft Office. A tam nájdeš jazykové predvoľby alebo tzv. Language Preferences Microsoft Office. Tu si vieš nastaviť Language Preferences jazyk celého prostredia, ale napríklad aj kontroly gramatiky a pravopisu. Takže ak tam máš náhodou slovenčinu, tak je na čase si tam nastaviť anglický jazyk. Takže klikneš na anglický jazyk, dáš set as preferred. To isté. Aj pre kontrolu pravopisu gramatiky vyberieš English a dáš set as preferred. Toto je spôsob, vďaka ktorému nastavíš anglický jazyk. Ak ti tam náhodou chýba, že máš slovenčinu, je tu možnosť si potom aj pridať jazyk, alebo nainštalovať si tzv. Language Pack, znamená jazykový pak, alebo teda balíček jazykov z portálu Office.com. Dobre. Samozrejme, kto to nevidí takto, ale vyzerá to u neho takto, klasika, tak napíše si zase slovo jazykové predvoľby, alebo že to tu, alebo Language Preferences, že by si písal Language. Budeme dneska písať. A samozrejme dostaneš sa tam, ale za predpokladu, že máš samozrejme nastavené stanovú angličtinu. Dobre. Takže toľko k tomuto. Ešte keď používaš náhodou Microsoft Outlook, čo predpokladám, že možno používaš, tak určite ho počas celej doby, keď sa to budeš učiť, nezapínaj. Lebo keď máš nastavené napríklad pravidlá, čo je to, že príde ti mail a máte ho prísť do nejakého konkrétneho priečinka, foldera, aj do nejakej zložky, tak ako náhle ty zmeníš jazyk zo slovenského na anglický alebo z českého na anglický, tak už sa ti tam vytvorí priečinok inbox a nebude ti to chodiť na správne miesta. Čiže odporúčam predtým, než zmeníš ten jazyk, urobiť to, že zazálohuj si tzv. Pravidla v Outlooku, ak ich používaš. Všimni si, že aj na úvodnej obrazovke okrem prihlasovacieho mena a hesla máš možnosť vybrať si iné jazyky, ale hold, čeština ani slovenčina tam nie je. Je možné sa prihlásiť ešte cez službu Clever, Google,
klasický Gmail, alebo samozrejme nejaký Hotmail alebo Microsoft Mail. Ja budem používať klasické prihlásenie prostredníctvom mena a hesla. Super. Takže som prihlásený. Takto vyzerá tzv. Dashboard alebo úvodná obrazovka. Takže sme tu. V pravom hornom rohu vidíš samozrejme svoj účet. Keby si to náhodou pokašľal, tak tu stále máš možnosť vybrať si jazyk. Nie, čeština tam stále, slovenčina nie je. Keby si klikol ešte na svoj účet, máš možnosť si upraviť už tie vlastnosti. A tu na Access Code sa zadávajú samozrejme tie prístupové kódy, aby si videl, že áno, že mám toľko a toľko testov, platí mi to dovtedy a dovtedy. Dá sa tu aj samozrejme ten účet zrušiť. Takže toto je ono, vážený. Fajn. Dobre. Keď sa chceš dostať na úvodnú obrazovku, tak buď by si klikol sem, lebo tu je taký, že Home. Asi naspäť. Toto si nemusíš všímať, takzvaná že tajná otázka, odpoveď len keď chceš mať zabezpečený účet. Každopádne toto tlačidlo Redeem funguje na to, že sem ide prístupový kód a vďaka k tomu sa ti sprístupňa tu na testy, cvičenia, certifikačným skúškam, takže sem Redeem. V ľavom hornom rohu máš ešte tzv. Ozubené koliesko, čo sú nastavenia, options. Tak možno sa mi to dneska otvorí. Fajn. Tu sú len veci typu proxina, a tu nič hovorí, nič nerieš. Len keď si vo firme a chceš nastaviť IP adresu a port, aby ti to fungovalo, je, že táto aplikácia interaguje s serverom Gmetrixu, že tam odosiela nejaké dáta, tak sa nelakni, že ťa chce niekto hacknúť. Takže vidíš, je tu, že connection to Gmetrix. Toto je len kontrola, či všetko máš korektne nainštalované. Takže keby sa stalo, že tam máš nejaké technické problémy, prvé čo urobíš, dáš check. Takže som pripojený na internet, takže som pripojený na Gmetrix, dokonca Fano Flash Player to stále používa, .NET Framework nainštalovaný. A všimni si, ja mám 2016. Áno, nemám 2013, nemám 2010. Takže čo sa ti snažím naznačiť je, tu si môžeš skúsiť kontroly a pozrieš, či to je všetko v poriadku, keď si mal nejaké technické problémy. Odporúčam základné z informatike, skúšať to vypnúť a zapnúť. Keď zmeníš jazykovú sadu pre Microsoft Office a nainstaluješ Gmetrix, odporúčam reštartovať počítač. Sú tu ešte tasky, vidíš, že vyresetovať ten spomínaný Outlook profile, môžeš si vymazať tzv. Priečinu so šablónami, tam, kde budú vyrobiť cvičenia, budeš pracovať s ich šablónami, alebo keď sú tam nejaké zastaralé, nejaké dáta, ktoré sa poukladali tým, čo si tam všetko robil, tak dá sa tu vymazať cache pamäť alebo logy. Fajn. Vieš si vybrať, že kde tie šablóny a projekty budú uložené, ak ti to nevyhovuje. Toto je tak fundamentálna vec pre skúšku, že ľudia na tomto častokrát zlyhávajú, že ježišmaria, že kde sú tie šablóny uložené. Ak si dáš ponuku Start, tak otvoríš si Dokumenty alebo Documents. Všimni si, že v dokumentoch je alebo bude za chvíľočku folder, ktorý sa bude volať že Gmetrix. Takže tu na takú nájdeš priamo že Gmetrix. Pozor, nie je toto Custom Office Templates, ale tu bude že Gmetrix. Dobre. Takže tu na, keď si budeš otvárať dokumenty, tak nám to pribudne. Po prípade, keby, ukážem to, som otvoril tento počítač, tak aj tu máš priečinok, že dokumenty. Keď si otvoríš dokumenty, tak tu na tomto mieste štandardne sa nám za chvíľu zobrazí Gmetrix templates, alebo teda Gmetrix šablóny. Potom ešte existujú, kto ja chce byť profík strašný, alebo chcel by hackovať ten program, tak keby si si otvoril C-čko, používateľia, alebo po anglicky users, ak to máš, a názov tvojho používateľa, u mňa je to administrátor, ale u teba to bude tvoje používateľské meno, alebo nejaký user, alebo PC, alebo čokoľvek tam máš, tak v tomto folder AppData, on je štandardne skrytý, vidíš, že je taký priehľadný, vieš cez zobraziť, skrývať, teda odkrývať položky, všimni si, že štandardne samozrejme vo Windowse je ten priečinok skrytý, lebo skryté položky sú skryté. Ale ja si môžem zobraziť práve to AppData. No a tu na roamingu je okrem iného takisto pre Gmetrix
tu sa ukladajú práve tie cache, to znamená, čo tam robíš, cookies a rovnako uložené výsledky z dokumentu, takže tuto sú výsledky. Keby to chcel hackovať, alebo zobrať si svoje výsledky, že čo si všetko vyrobil, tak tuto to nájdeš. No a to, čo som doteraz ukazoval, súviselo s tým, že ty si môžeš zmeniť buď adresár šablón, alebo adresár uložených projektov. Je tu ešte niekoľko nastavení Adobe, ale to sa nás vôbec netýka, keďže nejdeme sa certifikovať ani na Photoshop, ani na Illustrator, ani na iný nástroj kancelára Adobe, balík Adobe Suite. A posledné sú samotné systémy nastavenia, kde ti skutočne ukazuje, kde máš reálne teraz aktuálne tie šablóny a projekty uložené, takže to nás teraz netrápi. Nezabudni, keď to zmeníš, tu je save disketka. Takže je na čase začať robiť na testoch. Máš tu, že start new test, alebo tu na poľavej strane tiež new test. Geometrix má tú filozofiu, na čo to tam mať raz, keď možno dvakrát. Tomuto budeme nadávať, že vertikálne menu, toto je konkrétne ikona, ktorej sa aj nadáva, že hamburger, alebo to vyzerá ako hamburger. A aj tu je položka redeem, ak chceš uplatniť ten kód. Takže či by si klikol sem na start new test alebo new test, dostaneš sa na tú istú obrazovku, ktorá ti hovorí o tom, že chceme sa začať testovať. Stále je tam anglický jazyk, takže nevymýšľaj. Všimni si, že ja som spomínal, že kúp ten za 75 dolárov a okrem samotnej 2019 máš aj 16-ku, IC3, Unity a navyše dokonca aj MTA alebo Microsoft Technology Associate. Takže nás sa bytostne týka 2019, nás sa bytostne týka tu na MO100 Word Associate. Keď áno, už predbieham, by si bol a máš potom, ak chceš ísť ešte vyššie, tak najvyššia úroveň, ktorú môžeš dosiahnuť, je Word M100. A to už je posledná certifikačná skúška, ktorá isté na Word. Takže my ideme pekne Associate, aby sa stal mierne pokročilý až pokročilý a potom môže byť expert. Dobre. Takže sme tu. Fajn. Vidíš, že poprvé máš tu dva vzorové testy, pretože exam 1 a exam 2 vzorové skúšky. A potom tam máš sériu testovacích otázok, opäť prakticky orientovaných. Takže 1, 2, 3, kecám. A ešte na konci je tzv. Trial test, to je skúšobný test. To môžeš si vyskúšať zadarmo. Takže aj keď ešte to nemáš zaplatené, tak sa to dá nainštalovať a môžeš si minimálne vyskúšať tento trial test. Takže môžeme si ho ukázať, dáš training mode a máš možnosť, keď si urobil test predtým, pokračovať ňo alebo začať nový, takže dám začať nový. Fajn. Treba chvíľku počkať. Keď to púšeš prvýkrát, on si musí posťahovať súbory z internetu, zo servera Geometrix, takže nie, že sa odpojí od internetu, musíš byť stále na internete. Ale to zase neznamená, že budeš na Facebooku, na YouTube. To určite nie. Takže. Počkáme si, kým mi to načítá. Aj keď mám relatívne dielo, tak vidíš, že u mňa to chvíľku trvá. Zatiaľ napijem. Dokonca už vidíš prvú úlohu, že vytvor nový dokument. Inak rovno tu je taký prvý s prepáčením ojeb, že videl si, že sa to do nekonečna točilo? Tak niekedy, keď sa to točí, ten myško ukáž, že či už sa to náhodou ten stav nezmenil, pretože prvú úlohu, čo máme urobiť, je, že vytvor nový dokument použitím akékoľvek templatey, šablóny. Vidíš, jedna z troch úloh a momentálne skúška prebieha pod IDčkom, alebo teda táto testovacia otázka 43555. Všimni si, v ľavom dolnom rohu máš tzv. Funkciu dock. To funguje na to, že či to chceš mať hore alebo dole. Úprimne, čo sa týka tohto celého okna, tak ono sa dá samozrejme takto zväčšovať. To je, myslím, to na vrchu, lebo tebe sa otvorilo aplikácia Geometrix a na tým je skutočne otvorený, samozrejme, samotný Word. Takto ukotvím na ľavo, aby sme sa dobre videli. A to, čo teraz není celé vidieť, pretože sa mi tá aplikácia nedá prispôsobiť, tak na pravej strane vidíš aktuálny čas, ktorý ti odsýpa, jak sa hovorí. No a zároveň tam vidíš preskočiť túto otázku, vyresetovať ju, ísť ďalej, to je to next. Je tam aj pán Žiaroka, ktorý ti hovorí, že keď nevieš, čo máš robiť, uloženie, po prípade
je tam taký ako keby zoznam, kde sú ako keby odrážky, to je question list, ktorý ti hovorí o tom, že na aké si otázky, čo máš všetko spracované. Poďme ale vyrobiť úlohu. Keď chceš vytvárať nové dokumenty alebo aj nové šablóny, klikneš na File, dáš si, že New, no a všimni si, tu už máš XY rôzny šablón. Alebo si môžeš vybrať tu na hociaká, ti vyhovuje. Takže na tom nezáleží. Chceš certifikátik. Chceš. Create. A samozrejme, tým pádom som úlohu vykonal. Ak som si istý, že úloha je správne, tak dám po pravej strane tlačidlo Next, ktoré tam teraz nevidíš. Dobre. Máš tam potom taký feedback. Není to zase úplne dobre vidieť, pretože tu mám väčšiu obrazovku, ktorá ti ukáže, že keď je to správne, tak tam budeš mať takú zelenú fajfku. Ja by som chcel zopakovať až retry, hlavne vtedy, keď to bude červené, ale idem continue, idem pokračovať. A idem na druhú úlohu. Fajn. V tejto úlohe už vidíš nejaký dokument, ktorý sa načítal z tých šablón, ktorý sa volá Word 07 a máš konvertovať text v poslednom paragrafe, v poslednom odseku v dokumente. On ťa vždy napovie, že čím to začína, na tabuľku. Tu je dobre vedieť pri skúške, že keď to chceš skontrolovať, tak na karte Home, po slovensky domov, v sekcii, to znamená v skupine, alebo keď chceš kategórii paragraf, to znamená odsek po slovensky, toto má ustále po slovensky, je tu na Show Hide, má zobraziť, skryť neviditeľné symboly. Mimochodom, akýkoľvek krok, ktorý urobíš navyše, je kontraproduktívny, takže ty tam nesmieš potom nechať toto zaškrtnuté, lebo ty si spravil nejaký krok navyše. Vždycky odpovedaj na to a urob to, čo chcú. Nerob nič navyše, lebo máš minus bod, respektíve, není tam minus bod, ale dostaneš proste, nedostaneš body, no, skrátke. Takže všimni si, že keď pozrieš nižšie, tak on ti hovorí, že máš urobiť to, že tu na máš paragraf, áno, toto sú paragrafy, a máš to z toho spraviť tabuľku. Takže poďme na to. Označím si to, potom už začína to PA, čiže teoreticky si to nepotrebujem zobrazovať. Z toho tu máš urobiť tabuľku, ak. No, keby si dal práve tlačidlo myši, tak tu na v niektorých verziách môže byť funkcia na konvertovanie na tabuľku, ale klasika je, že ideš do Insert a tu nemáš možnosť vyrobiť tabuľku. Insert, Table. Pamätaj, že keď chceš vytvoriť akýkoľvek objekt, vložiť akýkoľvek objekt, tabuľku, Smart Art, tvar, to znamená Shape, Graph, alebo napríklad screenshot obrazovku, textové polička, rýchle časy, Word Arty, všetko na karte, Insert, vkladať. Takže klikám na Table a teraz použiješ funkciu Convert, lebo chce, aby si zmenil text na tabuľku. Často na skúške bude aj úprava nastavení počtu stĺpcov, po prípade počtu riadkov. Čím to bude? Samozrejme, oddelené. Všimni si, máš tam zatiaľ, že Tab. Dávaj pozor, či na skúške máš napísané, že oddeluj to na základe paragrafov a že či tam má byť aj autofit, to znamená automatické prísunie šírky stĺpca podľa obsahu. Ak dáš OK, všimni si, že teraz sa mi podarilo vyrobiť tú tabuľku a keď dám Next, tak všimni si, že dostal som teraz chybu. Nie je to dobre vidieť, ale mám prvú chybu. Povieš si, jak chybu, však to bolo dobré. No, on tu hovorí práve o tých paragrafoch. Takže musíš si dávať pozor na to, že čo si vybral. Takže ukážem to ešte raz takto. Takže tvojou úlohou je vybrať to celé. Takže jak to celé? No všimni si, tu je ešte napísané, že less than 25, 25 a nothing. Takže ja to zoberiem takto úplne celé. Dám insert, opäť table, convert text to table. A zase to takto nechám. Všimni si, keď dám OK, tak teraz toto celé v tabuľke. No a teraz som to úspešne spravil. Takže pozor na to, stačí, aby si nevybral úplne všetko, lebo to zle prečítaš. Asi vybavený. Máš za nula. Dobre? Takže treba fakt byť obozretný
vybrať to celé, ne? Že si nevybereš jeden. A máme tu ešte poslednú tretiu úlohu v tomto, tejto trial verzii. A to, máš tam vložiť hlavičku a máš využiť tzv. Rýchle časti. Je XY spôsob, ako to urobiť. Hlavička je vrchná časť dokumentu. Buď spravíš tu na rýchlo dvojklik, asi v hlavičke, a máš možnosť tu na cez rýchle časti, quick parts, rozbaliť a vložiť tam document property. Čím si v document property máš tzv. Kategórii. Áno, prvá možnosť, ako to spraviť. Druhá. Ideš na insert, lebo tiež to vkladáš. Máš tu header alebo hlavičku. No a mohol by som dať rovno, že edit header. A opäť tu mám rýchle časti. Document property. A dám tam kategóriu. Do tej kategórie chcel by som vložil slovo design. Tá firma sa zdobrá dizajnom. Mám to tam. Dobre je ešte neostať vnútri, ale vypnúť zobrazenie hlavičky a petičky, aby tam nezostal. Ak dám next, tak som spravil aj tú tretiu. Gratulujem. Tým pádom mám výsledky, môžem to odoslať, všetky som dobre odpovedal, takže prvý náš test je úspešne zvládnutý. Dobre, takže si superstar. Dobre, takže idem na hlavnú obrazovku. Zase, buď by si klikol sem na položku New Test, alebo sem na položku New Test a ideme ďalej. Takže. Opäť klikneš na Office 2019, klikneš na Word a my začneme pracovať na Exam 1, Exam 2. Takže poďme na to rovno, klikne na tento prvý, môže kľudne, že Training Mode. Rozdiel medzi Training a Testing Mode je, že pri tom trénovacom móde si môžeš pozrieť, alebo ti hovorí, že aké sú správne odpovede, ti môže poradiť. Fajn. Vidíš, že je to teda praktická skúška, čiže žiadne A, B, C, D, nejaký testík. No a takto to už reálne bude vyzerať aj na skúške. No, tuto budeme mať jednu výhodu. A to, že všimni si, keď klikneš na tú funkciu Dock, tak môžem urobiť to, že dám Undock Window. Undock znamená, že mi to takto pláva a ja si to môžem takto porozdeľovať. Znamená, ja si to môžem takto rozdeliť, aby som to mal jedno vedľa druhého. Takže ja sa teraz snažím tú obrazovku rozdeliť tak, aby si videl jedno aj druhé, aby to nebolo, že nevidíš. Na certifikačnej skúške to budeš mať takto pod sebou. Aj odporúčam to mať pod sebou. Tam neodporúčam moc tam špekulovať potom, jak zlatnický učeň, a nejak si to moc zmenšovať alebo zväčšovať. Vždycky tam máš tzv. Overview, ale častokrát je to v tom task 1, že v prehľade, že v prvej úlohe je rovno nejaký prehľad, že si, ja neviem, technik, si manažer, si účtovník. Mimochodom, tieto Ačka slúžia na to, aby si to zväčšil. Na certifikačnej skúške dokonca, keď tu na dovnútra klikáš, tak sa to automaticky zväčšuje. A na certifikačnej skúške sa nedá odtiaľto nič kopírovať. Takže zvykaj si, nebudeš odtiaľto nič kopírovať, ale keď poviem, že treba niečo napísať, tak to budeš písať. Fajn. Tak, máme tu prvý projekt zo 7 a tento náš prvý projekt obsahuje 5 úloh. Projekty môžu mať z pravidla 1 až 5 úloh. Áno, môže tam byť aj projekt, ktorý bude mať jednu úlohu, aj tam taký budeš mať, ale zväčša môže byť pripravený na tých 5 úloh. Fajn. Keby si sa náhodou pomýlil, môžeš reštartuj celý projekt. Takže ideme na to, task 1. Na poslednej strane pod nadpisom Weekly Rental, to znamená týždenné proste predaje, prenajmy, by si chcel konvertovať, to znamená zmeniť tabulku na text. A máš ju oddeliť tie dáta pomocou tabov. Takže čo máš možnosť urobiť? Ideš na poslednú, vidíš tam dve. Keď sú tam dve, tak môžeš ísť myškou úplne dole, alebo keď dáš Ctrl End, tak Ctrl End je klávesová skratka, ktorá slúži na to, aby si sa dostal úplne na poslednú stranu. Všimni si, že máš tú tabulku a našou úlohou je z tej tabulky, pozor, z tabulky, to je toto, čo tu vidíš, urobiť čo? No, urobiť len proste text. Inak, keď ukážeš myškou na tú tabulku, to, čo sa vám teraz tak prekreslené kvôli svojmu profilu, tak tu sú nástroje tabuliek. Ja to potiahnem, vidíš, že Table Tools, alebo nástroje tabuliek po slovensku. Takže, keď chceš označiť celú tabulku
neoznačuj to myškou, prosím ťa zatiaľ, ale klikni tu na tento štvorkríž, na túto ikonu, ktorá urobí to, že označí celú tabuľku. Klikneš teraz do Layout a všimni si, že v dátach, si tým sekciu dáta, ktorá je toto na spodku, je konvertuj na text. Takže všimni si, klikám sem na konvert tu text. Opýta sa ma, no dobre synu, ako by si to chcel konvertovať? Chcem to konvertovať tak, že nechávam tam tie taby. Dám OK, gratulujem, tým pádom som urobil prvú úlohu v prvom projekte. Keď chceš, môžeš si tú úlohu označiť akože completed. To sa dá urobiť aj priamo na skúške. Čiže toto, čo je, je doslova simulátor tej skúšky. Na otázku, budú tam rovnaké projekty, rovnaké otázky? Odpoveď za teba, ne, nebudú rovnaké. Budú podobné. Takže aj tam budeš mať podobnú úlohu. Samozrejme podobnú v tom, že síce tam nebude presne ten istý dokument, budú tam iné dokumenty, ale toto je presne, čo tam budeš robiť. Toto je presne jeden typ úlohy. Fajn. Odporúčam to označovať, pretože keď bude nejaká úloha, ktorou nie si istý, tak ju môžeš napríklad, že dvojka, nie si istý, označiť, že mark for review. A v sumarizácii si potom vieš ľahko prejsť, že aha, tak niektoré mám prejdené, niektoré chcem ešte opraviť. Takže keby sa stalo, že nejaký task nevieš, tak môže označiť, že review. Ale tak je to totiž dobré na to, že ty keď vieš, že väčšinu úloh máš hotovú, tak sa nemusíš proste trápiť. Dobre. Takže aj nejak tu na detailo nájdeš aj informácie ohľadom zase certifikačnej skúšky ešte. Napríklad, keby si chcel aj urobiť znovu, alebo aké sú ponuky, kde sa to dá učiť, čo sa teraz ja učím, na čo certifikáty. Takže tak. No. Takže toto je ono. Vrátim sa naspäť. Takže. Máme tu druhú úlohu. A v druhej úlohe mi hovoria. In second sentence, to znamená v druhej vete, na prvej stránke, máš prilinkovať, to znamená urobiť odkaz v texte logcabin na túto web stránku. Čo môžeš urobiť? No, môžeš tam ísť ručne manuálne, ale možno ctrl g, go to, a mohol by si vybrať, že line, áno, line, aby sa dostal napríklad na druhý riadok. Všimni si, že tých možností pre výber objektu je viacej, takže keď budeš si napríklad na prvú stranu, lebo ich tam bolo viacej, inak väčšinou na skúške je dokument, ktorý má, že videl som maximálne 5 strán. Takže som na prvej strane a všimni si, máme tu samozrejme a druhú vetu, toto je prvá veta, toto je druhá veta, že som označil, a to je log cabin. Označíš to myškou, podotýkam len to log cabin, než to budeš označovať aj s tým výkričníkom. Preto odporúčam používať nielen myšku, ale aj klávesy. To znamená, klikol by si pred N-ko, respektíve za N-ko, alebo pred L-ko, drž Shift a dávaj šipku doľava. Toto je označovanie po znakoch. Inak taký protip, keď prídeš na certifikačnú skúšku, tak bol som raz svedkom toho nemenovanej firme, že myška nefungovala. To znamená, označovalo to halabala, nevedel si, či to urobilo dvojklik alebo trojklik. Takže neznamená to, že máš si zoberať na certifikačnú skúšku vlastnú myšku, lebo pokiaľ viem, tak v pravidlách pre CertiPod a PersonView je zakázané používať vlastné zariadenia, alebo teda neautorizované, lebo však čo keby si hackol. Ale normálne, keď sa stane to, že nereaguje ti klávesnica u myška normálne, zvinieš ruku na certifikačnej skúške a povieš im, že no, vymente mi myšku. Dobre, to je základ. Takže označíš to myškou. Kto má rád klávesové skratky? Buď ctrl k, to je klávesová skratka pre odkaz, ctrl k, vidíš insert hyperlink, alebo pravé tlačidlo myši a máš tu, že link. Fajn. Chceme odkazovať kam? Na Wikipédiu, takže klikneš na existing file or web page a normálne si to musel napísať. Dobre. Spravíme výnimku, my sa to tam chcela písať. Budem k tebe úprimný,
keď tam bude stránka, bude jednoduchšie, nebude takáto zložitá. Ale podotýkam, na skúške sa to nedá kopírovať. A keď tu bude niekedy kopírovať nejaký text aj, a bude to aj bodka, chcete napísať aj text, ktorý je tučný a za tým je bodka, píše aj tú bodku. Bodka není. Dáš OK, fajn, dám si, že to je complete, idem na ďalšie cvičenie, ďalší task. Máš vložiť continuous section break, to je tzv. Priebežné zalomenie sekcie na druhú stranu, takže ideš na druhú stranu, alebo dáš CTRL G, 2, si na druhej strane. A teraz, kde? No, máš tam, že just before the heading affordable pricing, že máš tu riešené ceny, že klikneš si sem, že before, ideš na, teraz pozor, niektorí ľudia, ktorí pracujú s breakami, so zalomeniami, alebo tzv. Zlomy, idú na insert a tu dajú, všimni si, že na insert je tiež, že page break, ale nie tento, lebo oni chcú u nás tzv. Kontinuálny, preto musíš ísť na layout a tu na breaks máš, že continuous. Takže klikneš na to a keď si to chceš overiť, či to máš dobre, tak zalomenia alebo zlomy, v tomto prípade breaky, chce to skontrolovať cez neviditeľné symboly. A vidíš tu, že section break continuous. By sa mi to pekne zlomilo. To znamená, že by sa mi to neposúvalo celé. Výborná vec. Takže mám hotovo, dám mark complete, idem na task 4. In first list replace the bullets, to znamená v prvom zozname, čo je prvý zoznam? No on ti hovorí, že to je living and dining area, čiže proste miesta alebo oblasti, kde sa žije a kde sa papá, alebo sa je. No a hovorí aj ti, že dobre, že chceme tam vložiť obrázček. Ale obrázček nie, že len obrázok, ale miesto týchto našich diskov alebo týchto prázdnych guličiek chceme tam vložiť vlastné proste symboly alebo keď chceš ikony. Označíš to myškou, inak keby si urobil trojklik, tak ono to označí len celé vety, tak by si moc nepomohol, takže doma to označíš celé. A vidíš, že to je teda nečíslovaný zoznam, alebo tzv. Bullet list. Rozbalíš si to a vyberieš si, že define new bullet. Definuj novú položku, novú odrážku. A my vybereme teda picture, vybereš zo súboru a tu si musíš dávať presne pozor na to, že kde to je. Učil som ťa, že otvoríš dokumenty a všimni si, teraz to tu pribudlo, je tu, že Geometrix Template. Otvoríš si to a tu máš, že trees obrázok. Dáš insert, OK, gratulujem a už je tu takáto odrážka v podobe stromčeka. Dám complete, idem ďalej, inak keby sa next task, tak to presunie na poslednú alebo ďalšiu úlohu. A ešte chcú od nás, aby sme zabezpečili, že pre tento plán, floor plan, proste plán budovy, aby sme tam dali práve a aplikovali jednoduchý frame, jednoduchý proste, jednoduché orámovanie čierne. Klikneš na formát, ja to zväčším a všimni si, že tu máš tzv. Picture styles. Rozbalíš si to, keď nehľadom si nepamätáš a nevieš, aké sú tam štýly efekty, čo nevie väčšina ľudí, tak ukazuješ myškou. Aha, to je simple frame white. Oni chceli odom na black, tak to bude asi tento čierny, že? No, musíš dávať pozor, že ktorý od teba chceli. Pretože tu máš simple frame black. Tuto je napísané síce slovo frame black, ale moderate. To je iný. Takže oni chceli tento simple. Klikneš na to, gratulujem a tým pádom si splnil posledný task, dám si mark complete a keď máš hotovo, tak dáš si položku, že save. Project. Ale pardon, nie save, ale dáš si, akože možno je save, to sa, tak sa to uloží, ale dáš si great, že chceš, teraz som si to prerušil, vidíte, aký som blbý. Nevadí, dám resume test, lebo ja som si to síce uložil, ale ja som chcel dať rovno vyhodnotiť to, chcel som dať rovno, že great, by sa mi to vyhodnotilo. Nevadí, všetko za niečo dobré, aspoň si videl, že čo to urobí. Takže opäť si to takto. Takže toto som chcel dať, toto great, áno.
Create. A vidíme, že som zatiaľ všetky prešiel. Vyzerajú, že sú v poriadku a dám continue. A ideme na ďalšiu vec, na ďalšie projekty. Takže opäť si to zase pekne rozdelím. Nech sa vidíme. Takže si to takto nejako rozmiestním. Nech to dobre vidíš. Najlepšie ako sa dá. Dobre, takže zase si sales manager nejakého obchodu, ktorý predáva smartfóny a tablety a máš napísať dokument. Nejaké zadanie pre salesákov na vzdelávanie alebo nových aplikácií. Takže ideme task 1. Place last paragraph. Takže hľadáme posledný odsek. Pozeráš, tu je note, to je posledný paragraf, vieš si skontrolovať. Lebo neviem povedať, že aj však aj tu na v petičke je paragraf, aj tu je paragraf. On ti hovorí, že máš ísť sem. To znamená, máš urobiť to, že zobrať túto poznámku, či myslím, place last paragraph begin with the note in textbook, čiže máš dať sem. Takže čo urobíš? Označíš to myškou a teraz niektorí ľudia robia to, že to takto ťahajú, hej. Je to jedna z možností. Niektorí ľudia to urobia tak, dajú Ctrl X, vy tu dovnútra dajú Ctrl V. Dá sa jedno aj druhé. Len keď máš nekvalitnú myšku, tak som povedal, že to nemusí dobre odpadnúť. Dám complete, idem na ďalšiu úlohu. Mám modifikovať celý dokument tak, aby som nastavil margin, to je tzv. Vonkajšie odsadenie, a to zhora a zo spodku na jeden palec, alebo keď si nejaký inch, to je 2,54, čo je štandardná, takže to nebudeš ani musieť meniť, ale zľava a zprava budeš meniť margini, to znamená vonkajšie odsadenie na 1,5 palca, čiže 3,80 cm, takže na otázku, že no dobre, baborať, ideš do layoutu, lebo týka sa to samozrejme rozloženia. Inak pozor na to, že keď si v tom textovom poli, tak všimni si tieto položky layoutu sú neaktívne, takže pozor, nebyť v textovom poli, ale byť v dokumente. Tak, čo včul? Všimni si, že tu na v tom našom layoute máš možnosť nastaviť si samozrejme rôzne veci ako marginy. Keď si to rozbalíš, tak tu už sú nejaké predvolené, ale to je custom margin. Tak, vlastne. No a chceli od nás. Zhora top a bottom 2,54 to máš, lebo však to je default, ale sú tu na 3,81. Proti. Tu mám čiarku, lebo mám Windows slovenský. Na skúške sa píše bodka. Ešte raz to zopakujem. Tu síce píšem čiarku, pretože mám Windows nastavený po slovensky, ale keďže to je v anglickom jazyku, v anglickom prostredí bude tu bodka. Zároveň sa dá toto skopírovať, takže vieš si to tam napísať. Inak, keď tam napíšeš čiarku na skúške, ako ja teraz, tak by si mal chybu, nefungovalo by to. Nechalo by tam defaultnú hodnotu alebo nulu. Pozor na to. Takže teraz tu píšem čiarku na skúške, budeš písať bodku. Dám OK, vidíš, zmenili sa tie marginy, sú iné, áno, toto vidím. Inak, keby si držal ľavé tlačidlo myši, a túto spodnú časť, tak ono to tam je vidieť, že to je 3,84, vidíš to, tak to posúvaš. Videl som toho bežca, držal som ľavý alt. Dobre, dám si krok späť. Mám hotovo, idem na ďalšiu úlohu, a to je task 3. Takže, máme aplikovať Lines Simple Style na dokument. No, chcú od nás, aby si aplikoval štýl na celý dokument. Ideš do dizajnu a zistíš, že tu máš rôzne témy a rôzne štýly. Oni chcú od teba, aby si aplikoval tzv. Lines. Ale to som v živote nerobil, asi nepamätám na spomeň. Tak ideš myškou. Všimni si, to je basic, elegant, nič. Ideš ďalej, basic, simple, nič. Vylučovacie pravidlo, basic, stylish, nič. Ideš ďalej, nič. Ideš ďalej, black and white to asi nebudú, že vôbec. Ani jeden to nebude, ale to je všetko black and white. Casual, nič. Centered, nič. Nejak tento je väčšinou na skúške, centered. A je tu lines, dobre, ale pozor, to je distinct.
Istým. Takže to nie, ale vedľa toho máš lines simple, čiary jednoduché. Klikneš na to, aplikoval sa priamo ten štýl. Toto treba vedieť, takže inak by si nemal bod. Dám complete, idem task 4. Máme aplikovať oramovanie na úrovni celého dokumentu v jednoduchej čiare, tzv. Box, to znamená z tých strán. A chcú od nás, aby bola jemne modrá a chceme, aby to bola 1,5 pointu. Takže čo včú? Keď si stál na dizajne, všimni si, že tu je že page border. Je to page background. V skupine klikneš na page border a ideme poprvé. Box. Samozrejme, pozor, ja som v page border, nie som len v borders, ale v page border, box. Potom chceli od nás obyčajnú, to je taká táto, že solid line. Väčšinou na skúške sú všetko solid. Takže nie je tam také, že dash, alebo čiarkovaná, dot. Takže vybereš si teraz modrú. A teraz, že do pekla, že ktorá je modrá, tak na spodku vidíš, že je tu light blue. A sa asi nemáš ako pomýliť. Aj pri farbách platí, že keď ukážeš myškou, ukazuje ti názov, takýto pekný tooltip. Dobre, klikni na to a ešte pozor, toto je polovičná, ale ty nechceš pol bodu, ty chceš 1,5. Klikneš na 1,5 bodu a skontroluj si, či je to whole dokument, celý dokument. Ak dáš OK, máš oramovanie, fajn, ďalšie hotové, dám mark complete. Idem na ďalšiu úlohu, to je posledná. Máme vložiť obrázok, alebo chceš fotografiu, uloženú v tých šablónach, a kde? Medzi nadpisom a prvým paragrafom. A máme na to aplikovať ešte aj zalomenie, alebo tzv. Text wrapping. OK, všimni si, tu je práve ten náš ten priestor, čiže tu je nadpis a tu navidíš ďalší proste paragraf. Takže ideme na to. Ideš na insert, klikneš na pictures, alebo obrázky, ilustrácia, pictures. No a ideš do dokumentov, po anglicky documents, a hľadáš Gmetrix templates. Vidíš, že tu je apps JPEG, vyberieš, mne sa to nepáči, prečo, lebo ešte od nás chcú wrapovanie. Keď si zobrazí táto ikona a na ňu klikneš, môžeš dať rovno položku, že type text, alebo keď až práve tlačidlo vyšší, tu je wrap text a tu vidíš rovno aj ten type. Hej, to je v podstate rovno ten druhý. Lebo keď tu naukážeš myškou, tak toto je type úzke, aby to takto išlo pekne okolo. Výborné. No a označím si to ako complete a máme ďalší hotový. Takže ak mám hotový ďalší projektík, tak potom urobím čo? Keď som si istý, dám great project, aby ma ohodnotili, vidíme, že máme všetko dobré, takže na parádičku, takže dám si continue, pôjdeme na tretí projekt. Super. Máme si teraz chvíľu krátku prestávku a potom pôjdeme na ten ďalší.